Tak budeme dneska v Jánovi, ale pokračujeme témou, ktorú Tomáš už navrhol, keď čítal ten žalm 131. A je to téma pokory, ale nebudeme dneska v žalme, budeme v Evanjeliu podľa Jána. A Evanjelium podľa Jána, Augustín, teológ, dávno kedysi žil, povedal, že Evanjelium podľa Jána je dostatočne hlboké, aby v ňom slony plávali, ale dostatočne plitké, aby sa v ňom deti neutopili. Tak ak sa cítite ako dieťa, že ešte toto ste veľmi nedržali v ruke, ako dieťa sa na to pozeráte, tak otvorte si Jána. A ak sa cítite ako slony, a to nemyslím zlom, ale otvorte si Jána, lebo sú tu hlboké pravdy o Božej milosti k nám. A budem čítať od 19. verša. Tie prvé verše, môžeme dať ten slide, ono to tak začína ten Ján, tie verše, ktoré nebudem čítať, takým kozmickým svedectvom o Ježišovi. Tých prvých 18 veršov, tak celý kozmos svedčí o tom, že Ježiš je Pán. A teraz v 19. verši sa priblížime, taký zoom, a z kozmického svedectva o tom, že Ježiš je Pán, príde také konkrétne svedectvo jedného človeka, ktorý sa volá Ján, nazvali ho Ján Krstiteľ. A on má konkrétne svedectvo o tom, že Ježiš je Pán. Tak čítame od 19. verša až po 34. Toto je Jánovo svedectvo. Keď Židia z Jeruzalema poslali k nemu kňazov a levitov, aby sa ho opýtali, kto si ty, on vyznal a nezaprel. Vyznal, ja nie som Mesiáš. Pýtali sa ho, čo teda, si Eliáš? Povedal, nie som. Si jazda ten prorok? Odpovedal, nie. Povedali mu teda, tak kto si? Aby sme dali odpoveď tým, čo nás poslali. Čo hovoríš sám o sebe? Povedal, ja som hlas volajúceho na púšti. Vyrovnajte Pánovu cestu, ako povedal prorok Izaiáš. Tí vyslaní boli spomedzi farizejov, opýtali sa ho, prečo teda krstíš, keď nie si Mesiáš, ani Eliáš, ani prorok? A Ján im odpovedal, ja krstím vodou, ale medzi vami stojí ten, ktorého vy nepoznáte. Ten, čo prichádza po mne, ja nie som hoden rozviazať mu remienok na sandáli. Toto sa stalo v Betánii za Jordánom, kde Ján krstil. Keď na druhý deň videl, ako Ježiš prichádza k nemu, povedal, hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. To je ten, o ktorom som mu povedal. Po mne prichádza muž, ktorý je predo mnou, pretože bol prv ako ja. Ja som ho nepoznal, ale preto som prišiel a krstím vodou, aby sa stal známym Izraelu. A Ján svedčil. Videl som ducha, ktorý ako holubica zostupoval z neba a spočíval na ňom. Ja som ho nepoznal, ale ten, čo ma poslal krstiť vodou, mi povedal, na koho uvidíš zostupovať ducha a spočívať na ňom, to je ten, čo krští Duchom Svätým. A ja som videl a vydávam svedectvo, že toto je Boží syn. Čítali sme Božie slovo a môžeme sa modliť. Páne, potrebujeme teraz znovu taký hľa moment, kedy budeme vidieť lepšie. Budeme vidieť lepšie seba, budeme vidieť lepšie teba. Tak Duchu Svätý, prosíme, aby si nám zjavil to, čo nám tu hovoríš skrze túto kapitolu. Amen. Takže bavíme sa o pokore a určite každý z vás pozná človeka, nejakého kamaráta, ktorý má taký neuveriteľný dar, že nech sa rozpráva o hocičom, tak on nejak nájde takú cestičku, aby sa zrazu rozprával o ňom. Hej, poznáte takého kamaráta? Že proste niekto povie nejaký vtipný príbeh a zrazu tento, no počkaj, ale nevie, čo sa mne stalo. Hej, poznáte, hej. Niektorí z vás, vidím, že ste drgli do suseda, že to si ty, tak prepáčte. Keby to bola moja manželka, tak určite by do mňa drgla. Hej, ja mám tiež občas tento talent. A dokonca jeden príbeh vám poviem. A stále váham. Takto, dohodneme sa, že sa na konci zasmiete.
Lebo sa bojím, že budete iba stonať, že och, že nie. Ale prosím, zasmiejte sa. Keď som asi 7-8 rokov dozadu, čiže dávno, som bol veľmi mladý, hej. Som bol na jednej návšteve a tam, ja si to pamätám tak, že sme sa rozprávali o všeličom možnom. Takže o futbale a o cirkvi na Slovensku a v Amerike a o akože významných dobrých veciach. No, po roku som sa vrátil do tohto domu, tejto rodine a taká 11-ročná dcéra tam bola a viete, ako s deťmi, to je jedno koľkokrát, vždy sa musíte znovu predstaviť, lebo si vás nepamätajú, aspoň tak som si myslel. A som prišiel ku nej, že ahoj, ja som Dawson, ona sa mňa pozerala a že teba si pamätám, ty si ten človek, ktorý tak rád o sebe rozpráva. Ďakujem. Niektorí ste sa zasmiali, niektorí si povedali, och. Prečo to hovorím? Lebo pýcha sa veľmi ľahko vidí. Hej, 24-ročný Dawson, si poviete, joj, pyšný človek, tu rozpráva stále o sebe. Ale pokora sa veľmi ťažko definuje. Vieme, že pokora je asi opakom pýchy. Ale ak pýcha je, že si myslím veľa o sebe, tak čo je pokora? Že si myslím, že som nič? Asi nie úplne. Rimanom 12, to mám aj na slajde, nám opisuje tento kontrast. 12 vo verši 3 hovorí: mocou milosti, ktorá mi bola daná, každému z vás hovorím, aby si nenamýšľal o sebe viac, tam je tá pýcha, hej, nenamýšľal o sebe viac, ako treba, ale aby o sebe zmýšľal tak, aby konal rozumne, podľa toho, akú mieru viery každému udelil Boh. Iný preklad hovorí, najprv hovorí, nie príliš veľa, a potom hovorí, ale zmýšľajte triezvo o sebe. Zmýšľajte, alebo inak povedané, vidzte sa správne. Vidzte sa správne. Toto je pokora. Že vidím, ako ma Boh stvoril, ako ma obdaril, k čomu ma povoláva. Pokora je, keď sa vidím správne. A tento Ján Krstiteľ, čo sme teraz čítali o ňom, Ján Krstiteľ je výnimočným príkladom pokory. Je výnimočným príkladom pokory. Prečo? Lebo je to človek, ktorý vie, kým je, vie, k čomu je povolaný a je s tým úplne v pohode. Je v pohode s tým, kým je a čomu je povolaný, kde má byť. To je pokora. A aby sme sa teraz nemýlili, Ján Krstiteľ určite nebol nejaký tichý mužík. Nejaký, že ako troška poznáte z Evanjelií, tak to bol divoký muž. Naozaj taký divok. On určite bol človek, ktorý keby proste vošiel do miestnosti, tak každý si ho všimne. Sa nedá nevšimnúť. To je človek, ktorého si každý všimne. Dokonca spôsob, ako tento Ján Krstiteľ prišiel na svet, teda pôrod, teda ako toto všetko, to bol neuveriteľný príbeh. Viete prečo? Lebo archaniel Michal oznámil, že prichádza. To si všimne človek. No, neviem, či tu máme tu nejaké mamičky a pozerajte na Facebooku tie rôzne oznámy, že ako oznamujú, že budeme mať bábo, hej. A na Pintereste, či kde to sa hľadá, že dáme modrý balónik, že čakáme malého chlapčeka, alebo torta sa krája. Nie, že rúžová torta. Tak si predstavte, že tam Janková mama pozerá, že balón, nie, že torta, tu je nápad. Archaniel Michal by mohol. Takto sa oznámi, že prichádza Ján Krstiteľ. A v Lukášovi máme opis toho momentu. Michal, archaniel, prichádza za jeho otcom Zachariášom, ktorý bol kňazom. A počúvajte jeho slova. A myslím, že mám, hej, anjel mu povedal, neboj sa, Zachariáš, to je jeho otec, Jánov otec, tvoja modlitba bola vypočutá, tvoja manželka Alžbeta ti porodí syna a dáš mu meno Ján. Budeš sa radovať a plesať. A mnohí sa potešia z jeho narodenia, veď bude veľký pred Pánom, nebude piť víno ani opojné nápoje a bude plný Ducha Svätého už matkinom lone. Mnohých z izraelských synov obratí k Pánovi, ich Bohu. On sám pôjde pred ním v Eliášovom duchu. Eliáš bol tiež taký mocný, veľký prorok z starej zmluvy. Pred ním v Eliášovom duchu a v jeho sile, aby
obratil srdcia otcov k deťom a neposlušných k múdrosti spravodlivých a prichystal tak Pánovi pripravený ľud. To už aké povolanie? Prichystať Pánovi pripravený ľud. Takže tento chlapík, čo je naplnený Duchom Svätým v lone matky, vďaka mne už sa mnohí obrátia k Bohu, bude ako Eliáš, ten mocný prorok, vďaka nemu sa obrátia srdcia k otcov, k deťom, neposlušných múdrosti. Dokonca v Matúšovi Ježiš povie o Jánovi Krstiteľovi. V 11. kapitole, amen, hovorím vám, medzi narodeninými zo ženy nepostal nikto väčší ako Ján Krstiteľ. Ježiš hovorí Jánovi, nikto väčší ako Ján. Pár veršov ďalej, ak to chcete prijať, on je Eliáš, ktorý má prísť. Kto má uši, nech počúva. Ja len chcem, aby bolo jasné, lebo sa ideme baviť o pokornom mužovi, že tento Ján, on proste sa zjaví na scénu túto v Novom zákone takým úplne takým výbuchom. Je tu Ján Krstiteľ. On prorok, ktorý proroci mali chodiť do chrámov, on ide do púšte. A povieš, Jánko, prečo ideš do púšte? Však tam ťa nikto nebude počúvať. A práve, že ho počúvali. Práve, že on má toľko followerov v púšti. On je hlas volajúceho na púšti. Je to modný muž, ale je nesmierne pokorný. A na toto chcem, aby sme sa teraz pozreli. On je taký pokorný, ja som presvedčený, že keby tu sedel, tak povie dosen. Stačilo o mne. Už prestane hovoriť o mne, začni hovoriť o Ježišovi. Hneď sa k tomu dostaneme. Toto chcem, aby sme videli. Tento Ján Krstiteľ nám ukazuje, že je myslím, že ten ďalší slide, že je taká spojitosť medzi pravou pokorou a takým výrazným posolstvom. Alebo to slovo, akože svedectvo, výraznosť zvestiou o tom, že Ježiš je Pán. To je taká spojitosť, ktorú uvidíme. Tak budeme v takých dvoch bodoch sa pozerať na toto. Ten prvá, také moja slovenčina, ten Ján, pokorná pohoda s tým, kým som a kým nie som. A potom výrazné posolstvo o tom, kto je Ježiš. Tak najprv ten posol, tento Ján. Oni sa ho pýtajú 5-krát, môžeš dať ďalší ten text, 5-krát sa ho pýtajú, kto si. Od verša 19, tam, keď Židia z Jeruzalema poslali k nemu kňazov a levitov, aby sa opýtali, kto si ty, on vyznal a nezaprel. Vyznal, ja nie som Mesiáš. Pýtali sa ho, čo teda si Eliáš? Povedal, nie som, si za ten prorok? Odpovedal, nie. Povedali mu teda, tak kto si? Ján, kto si? Aby bolo jasné, ak proste človek má niekedy príležitosť sa trošku predstaviť, tak to je vtedy, keď sa ťa niekto spýta, a ty si kto? Nie? Ty si kto? A Ján, ako som už naznačil, on by mohol dať naozaj presvedčivé CVčko. Ty si kto? Zaujímavá otázka. Počuli ste už Archanielovi Michalovi? Tak to mohol začať, hej? Alebo, viete, ja som na púšti a tam robím prednášky o minimalistickom živote a tam sa modlím a mohol takto. Ale čo hovorí o sebe? Nič. Absolutne nič. Oni sa ho 5-krát spýtajú, kto si? On nemá vôbec potrebu byť poznaný. Absolutne. Kto som ja? Kto si Ján? Nemá potrebu. Máš ty tú potrebu? Mám ju ja. Keď vôjdem do miestnosti, aby ľudia vedeli, kto ja som, kde sa pohybujem, s kým som, čo robím, Ján ju nemá. Čo hovorí? Nepovie, kým je a čo povie. Povie, kým není. Povie 4 slova. Začne, že ja nie som Mesiáš. V inom preklade, ja nie som Kristus. A bratia, sestry, tieto 4 slova sú veľmi mocné. Ja nie som Kristus. Skúsme si to za chvíľu povedať. Mnohí z nás to potrebujú povedať. Niektorí z nás sú rodičia. Ja to dneska musím povedať. Dneska sme to nedali s našimi deťmi. Ja nie som Kristus. Ja tie deti nezachránim. Niektorí z vás to potrebujete kvôli práci,
s ktorou sa trápite, alebo ktorú nemáte. A hľadáte. Ja nie som Kristus. Možno zažívate napätie vo vzťahu s niekým. A potrebujete povedať malú, ale veľmi veľkú modlitbu. Ja nie som Kristus v tomto. Tak ja vás chcem normálne vyzvať, aby sme to teraz nahlas povedali. Lebo vidíte, ako pri týchto štyroch slovách nám tak spadnú ramena. Že ja nie som Kristus. Tak skúsme spolu. Ja nie som Kristus. Malé vyznanie a veľká modlitba. A ja to hovorím aj preto tí z vás, ktorí si sledovali alebo si boli súčasťou nášho príbehu. Toto bola častá moja modlitba za posledných 6 mesiacov, či už Nitry alebo toho materského zboru. Nie som Kristus. Nie som Kristus a je dobré, že každý zbor má Krista. Ján vie, že není Kristus, ale ten, kto na neho ukazuje. A ty nie si Kristus, ale máme povolanie ukazovať na neho. Nie je Kristus. A potom sa ho spýtajú, čo teda? Si Eliáš? Môžeme ísť späť k tomu textu, hej, ďalej. Si Eliáš? Nám je to možno divná otázka. Si Eliáš, keď sa ťa niekto spýta, ty si Eliáš. Ale pre nich, ako som už naznačil, to nie je ni divná otázka. Prečo? Lebo ten Eliáš bol ten prorok. A oni vedia, že tento Eliáš, tento prorok, ktorý kedysi dávno žil, tak on nezomrel. Nejak, nevieme čo, odišiel byť s Bohom. A jeden druhý prorok, Malachiáš, prorokoval, že sa vráti. Tak to vôbec nie je divná otázka. Oni ho snoria. Kde je? Kde bude? Hľadajú. A ako som už povedal, Ježiš hovorí neskôr, to bol on. To fakt bol on. Ten Ján, to bol Eliáš, ak to viete prijať. Tak to povedal. Znovu, tu vidíme Jánovu pokoru. Sa ho pýtajú, si Eliáš? A mohol povedať, no, už sa blíži, už toto je lepšia otázka. Ale čo hovorí? Teraz v tejto chvíli vie, že správne odpovede nepotrebuje teraz upriamiť pozornosť na seba, nepotrebuje svoje ego nejak nafúkať. Znovu sa pýta, máme my tú potrebu? Máme my potrebu, aby ľudia vedeli, kým sme, čo robíme? C.S. Lewis, jeden spisovateľ, opisuje pokoru, o svojej knižke hovorí takto. Nedomnievajte sa, že ak stretnete skutočne pokorného človeka, bude taký, ako si dnes väčšina ľudí predstavuje pokoru. Nebude to slizký a úlišný človek, čo každému hovorí, že on je vlastne úplne nič. Pravdepodobne by ste len povedali, že vyzeral radosne a inteligentne a javil skutočný záujem o to, čo ste mu hovorili. Ak sa vám nepáčil, bude to zrejme zo závisti, že niekto dokáže brať život tak v pohode. Pokorný človek nemyslí na pokoru. On nemyslí vlastne ani na seba. Nechceš také niečo? Toto, čo Ján zažíval. Nechceš to? Takto si to nejak predstavujem. Keď som sa pozrel na tohto Jána, začal takto kresliť. Že my väčšinou to takto nejak máme, že máme také spektrum a proste vidíme niektorých, čo si oni myslia o sebe, vysoké toto. A potom zase tých druhých, ak to nazval slizky, úlišný, čo znamená úlišný, aj neviem, ale... Úlisný. Aha, tak zle, hej. To OK, naučím sa po slovensky. Vysoké, nízke, a my si niekedy predstavíme, že ja sa musím tak do stredu trafiť. Ja by som ten môj krížik tuna, ja chcem mať. Nie? Problém je s týmto, že stále sme strašne upramení na seba. V podstate stále riešim seba. A to nie je pokora, to je falošná pokora. A čo je falošná pokora, keď som upramený na seba? Znovu sme pri pýche. Sme pri pýche. Takto sa nerieši pokora. Podľa tohto, čo tu vidíme od Jána, ja som presvedčený, že Jánov krížik na tom spektrume, kde by to bolo? Ja si myslím, že to bol hentam. Proste úplne mimo. On vôbec nerieši seba. Kto si? Tam je pokora. Neriešiš seba. Vidím sa správne.
Ako to zvládaš? Možno si povieš, dostan, možno ty toto musíš riešiť, ja nie som vôbec takýto typ človeka, ktorý toto musí riešiť. No, spýtam sa takto. Ako reaguješ, keď si ťa ľudia nevšimnú? Keď ťa prehliadnú? Keď sa veľmi snažíš, dáš do toho strašne veľa energie a nikto to neocení. Alebo ako reaguješ, keď prichádza kritika? Keď ťa ľudia kritizujú, vadí ti to, dostávaš do noci hore, rozmýšľaš, prečo to povedal a ako to myslela. Alebo ako reaguješ na prekvapenie vo vzťahu, keď ti niekto proste, prečo toto spravil, ničí ťa to? Keď si tuná, keď si mimo, keď neriešiš seba, tak za kritiku nápomocnú si vďačný a za nenápomocnú proste ti to je jedno. Bolí ťa možno troška tvoje srdce, ale ego ťa nebolí, lebo neriešiš seba. Chceš to? Chceme toto, čo má Ján. Tak oni sa ho pýtajú nakoniec. Proste, Kristus to není, Eliáš to nie je, či je prorok, sa pýtajú. A môžeš dať späť hej tomu textu. Ten prorok, tam nevieme presne čo, ale asi to bude odvolávka na proroctvo z Deuteronomia, že proste príde prorok, asi aj s veľkým P, Ježiš, znovu Mesiáš. Ján trikrát povie, nie som Kristos, si Eliáš, si prorok, znovu nie. Tak kto si, sa ho pýtajú. A pozrite na jeho odpoveď. Ja som hlas. Verš 23. Ja som hlas. Ja som len hlas. On, Ježiš, je slovo, ktoré bolo od počiatku sveta. Ja som hlas, ktorý zvestujem slovo. On je slovo, nie som Kristus, ja som hlas. On je tak premožený tým slovom, čo v tej prvej kapitole sa tých 18 veršov opisuje. On je tak premožený tým slovom, že môže úplne pokojne povedať, ja som len hlas. Jeden príbeh takého talianského dirigenta koncom 19. storočia sa volal Arturo Toscanini. To som spravil intuitívne. Toscanini. Arturo Toscanini bol dirigent. Vtedy tie orchestre mali iba chlapov. A on, to je dôležité za chvíľu pochopiť, prečo. A on bol významný dirigent. Najslavnejší dirigent tých čas. On Beethovena prinášal tým Talianom. A by ste mali pocit, že to bol koncert I'm T. Smile alebo niečoho. Oni tam na konci koncertov sú záznamy, že proste Beethoven dohral a tam ľudia v tých veľkých šatách, neviem čo, tam začali tleskať a neviem, dupotať, pískať, že Arturo, hej. A tento Toscanini na konci jedného koncertu, kde všetci proste vrieskajú na ňom, on sa otočil svojim hudobníkom a hovorí, páni, zašepká, páni, hej, všetci páni, ja som nič. Páni, vy ste nič. Čo asi veľa počuli od dirigenta? Vy ste nič. Hovorí, ja som nič, vy ste nič, ale Beethoven je všetko. Beethoven je všetko. Toto je Ján. To je hlas, ktorý zvestuje, ktorý sa môže pozrieť na ľudí a povedať, páni a dámy, ja som nič. A ty si nič. Ale Ježiš je všetko. Ježiš je všetko. A ten chlapík, ktorý spáchal samovraždu, bol takým môjim mentorom. Ak by som mal zhrnúť jeho svedectvo ku mne, tak to sú tie tri vety. Ja som nič a ty si nič, ale Ježiš je všetko. Toto je naše posolstvo, bratia a sestri. Ak nasledujete Ježiša, toto je naše posolstvo. Ján o dve kapitoly neskôr povie, Ježiš musí rásť, ja sa musím umenšovať, ja musím byť menší, aby bolo viac jasné, aký veľký je Ježiš. Ja som nič, ty si nič, on je všetko.
Oni sa opýtajú, OK, prečo teda krstíš, keď nie si Mesiáš, ani Eliáš, ani prorok? Pýtajú sa, kto ti dáva autoritu, odkiaľ to bereš? A on im odpovedá, ja krstím vodou, ale medzi vami stojí ten, ktorého vy nepoznáte, ten, čo prichádza po mne. Ja nie som hoden rozviazať mu remienok na sandáli. Toto sa stalo v Betánii za Jordánom, kde krstil. Čo to vlastne hovorí? V tej dobe, ak ti niekto rozviaže sandál, tak ten niekto bol jedine otrok. On hovorí, dámy a páni, ja som nič. Ja nie som hodný ani byť jeho otrokom. Ja mu ani nemôžem sandále rozviazať. Ale on, ten, čo príde po mne, on je všetko. Tak toto je ten posol, ktorého sme doteraz riešili. A teraz oveľa stručnejšie Jánove posolstvo. Jeho posolstvo. Na druhý deň má tento Ján príležitosť zvestovať o Kristovi. Na 29. verši pokračuje, keď na druhý deň videl, ako Ježiš prichádza k nemu, povedal, hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. A neviem, či cítite váhu tejto vety. A vlastne viem, že necítite. Lebo my ju necítime. Lebo sme Bratislavčania, Nitrenčania, alebo Američania v 21. storočí, ktorí nemôžu cítiť váhu tejto vety tak, ako ju cítili oni, tí počúvači. Prečo? Prečo? Lebo povedal baránok Boží. Keď oni počujú túto frázu, baránok Boží, tak pre nich to je také tsunami príbehov a proroctiev. Proste baránok Boží. Tak neviete, o čom rozprávam, tak akože mohli by sme dlho začať Abrahamom a Abraham, ktorý má zabiť svojho syna a potom Boh zasiahne a povie, nie, tu, baránka. Tam to môžeme začať. A môžeme pokračovať v Egypte, keď Boží ľud boli otrokmi, mali odísť a jediný spôsob, ako sa zachránili, bolo, že baránka zabili, potreli krv a tým pádom zachránili svojich synov a potom všetci mohli výjsť z Egypta. Baránok Boží, tieto príbehy sa im vybavujú. Alebo proroctvá. Izaiáš 53, že ako baránok vedený na zabitie príde Mesiáš, prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti. Oni čakajú na baránka stovky rokov. V podstate celý príbeh Biblie by sme mohli týmito troma vetami zhrnúť. Máme na začiatku obrovský problém. Ľudia potrebujú byť zmierení s Bohom. A tak celá stará zmluva je jedna otázka. Kde je baránok? Kde je baránok? Kde je baránok? Kde je tento baránok, ktorý má prísť? A potom príde Ján a povie, hľa, baránok. Toto je nová zmluva. Hľa, tu je baránok. A potom smerujeme, aspoň takto píše na konci, že aj paradox, aj Jonesovci, raz budeme pred baránkom a novom stvorení budeme opakovať a nikdy sa neunavíme. Hoden je baránok. Toto je celý príbeh sveta. Kde je baránok? Hľa, baránok, Ježiš a raz hoden je baránok. Tento Ján, on nerieši seba a kvôli tomu on je pán, na ktorom sa celý príbeh Biblie láme. On je ten, ktorý môže povedať hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. To je ten, o ktorom som povedal, po mne prichádza muž, ktorý je predo mnou, pretože bol prvý ako ja. Ja som ho nepoznal, ale preto som prišiel a krstím vodou, aby sa stal známym Izraelu. A Ján svedčí, on ho opisuje. Videl som ducha, ktorý ako holubica zostupoval z neba a spočíval na ňom. Ja som ho nepoznal, ale ten, čo ma poslal krstiť vodou, mi povedal, na koho uvidí zostupovať ducha a spočívať na ňom. To je ten, čo krstí Duchom Svätým. A ja som videl,
vydávam svedectvo, že toto je Boží syn. Pokorný Ján vydáva svedectvo. Toto je Boží syn. Viete, ako sa dostaneme z toho spektrumu vonku, ten krížik mimo? Že hladíme na baránka. Že jeho vidíme. Neriešime seba. Riešime, Boží baránok prišiel zachrániť svet. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Aj v tej druhej časti je váha. Sníma hriechy sveta. Sníma hriechy sveta. Ja, keď som mal asi 11 rokov, tak ma rodičia zobrali do Liptovského hrádku na zabíjačku baránka. A sme tam boli, veľa detí tam bolo. Taký Ujo sa volal Paštrnák. On tam mal všelijaké zvieratka. Sme sa tešili, farma, jej, sme naháňali so zvieratkami. Až kým Ujo Paštrnák nezobral taký pník, alebo peň. Peň sa hovorí, nie, keď to není pník, keď je väčší. Peň. A tuto položil, my sme tak pozerali, potom chytil baránka. A ten baránok bol tichý, nebil sa, išiel s ním. A zobral ho tam, a tak ako tu na, tak aj tam stichlo. A on zobral toho baránka, položil mu hlavu a iba tam ležal, tak díval očami, potom zobral takú obrovskú mašetu, taký nôž. Sme tam deti pozerali. OK. Prečo vám to opisujem, sa pýtate? Lebo toto je obraz, ktorý Boh zvolil, aby sme pochopili, čo to znamená, že Boží syn snímal hriechy sveta. Že baránok, z ktorému vyteče krv, až kým nereaguje. Lebo v tom obraze sa opisuje jednak, ako sme na tom zle, že takto to musí byť. A na druhej strane, ako nás má rád, že takto je ochotný postupovať. Toto je jeho príbeh pre nás. A keď toto vidíme, tak neriešime seba. Sme mimo. Všetci sme blúdili ako ovce. Každý išiel svojou cestou, ale Hospodin na neho uvalil neprávosti nás všetkých. Bol trápený a on sa nechal ponižovať, neotvoril ústa, ako baránok vedený na zabitie, neotvoril ústa. Tento Ježiš, on je aj lev. On mohol otvoriť ústa. Ale neotvoril ústa. Kvôli Dawsonovi. Kvôli tebe. Len milosťou môžeme vstúpiť. Len pre milosť smieme stáť. Nemôžeme si to zaslúžiť. Je to pre krv baránka. Pane, keď odkryješ hriech, kto obstojí? Martin? Filip? Kto obstojí? Vďaka, že krvou baránka sme očistení. Tuto piesem budeme za chvíľu spievať. Ak ešte nenasleduješ Ježiša, tak moja výzva je, pozri sa na baránka. Hľa, baránok, ktorý sníma hriechy sveta. A ak nasleduješ Ježiša a sa snažíš byť Kristom, neviem kde, všade. Nemusíš byť, nie si Kristus. Hľa, baránok, ktorý je Kristus, ktorý je král, sníma hriechy sveta. Stovky rokov sa pýtali, kde je baránok. Ján zvestuje, tu je, hľa, baránok, my môžeme zvestovať, tu je. A Johnsonci teda odchádzajú na chvíľku,
Ale naozaj to myslím vážne. Za chvíľu budeme stovky rokov. Hodene baránok, hodene baránok. A to vďaka, že sme mali tú skúsenosť aj teraz. Ja som nič, ty si nič, on je všetko. Poďme uctievať baránka. Môžete hudobníci prísť dopredu, budem sa modliť. Pane, odpúšť mne, ako často riešim seba. A aj dneska v aute som znovu riešil seba cestou sem. Pane, Ty si Kristus. My sme nič. Ty si všetko. Ďakujeme, že môžeme byť rodinou. Rodinou ľudí, ktorí ukazujú jeden druhému, hľa, baránok. Pozri znovu, brat, sestra, znovu ti chcem pripomenúť, tu je baránok. Pomôž tomuto zboru. Ďakujem, že to je taký zbor. Pomôž, nech naďalej je a nech po celej Bratislave zaznie táto veta v ďalších týždňoch, mesiacoch a rokoch. Hľa, baránok. Aby bolo veľa Bratislavčanov a Nitrančanov a Takomančanov, ktorí raz budú vyznávať, hoden je baránok. Buď milostivý, zachraňuj si svojich ľudí, zachraňuj nás od seba každý deň. Potrebujeme ťa lepšie vidieť. Amen.